Ty. Pozri na svoje oči. Len sa na ne pozri. Pestré, farebné. Každé jedinečné. A ja som ich všetky stvoril. Ja som stvoril všetko. Vesmír a teba. Dal som ti tvoju osobnosť. Stvoril som ťa čistého, komplexného. A každý deň ti dávam život. Milujem ťa. Ale niečo sa stalo. Podviedol si ma. Nedôveroval si mi. Zrešil si. Otrhol si sa odo mňa a aj keď si stále nažive, pomaly umieraš. A tak hľadáš iné veci. Aby si nimi zaplnil prázdnotu. Ale nič nefunguje. Zabíja ťa to ešte rýchlejšie. A oddeľuje nás to od seba stále. Čo hľadáš? Nechcem, aby si zomrel. Stvoril som ťa nie preto, aby si bol zničený, ale aby si ma poznal. A tak som sa stal jedným z vás, krehkým stvorením. Bol som pokúšaný. Nikdy som však nezhrešil. Prišiel som ťa zachrániť. Máš toľko hriechov, a tie niečo stoja. Niekto musí zomrieť. Ty alebo ja. Preto som vzal na seba tvoj hriech a svoj život som zamenil za ten tvoj. Zomrel som namiesto teba. Pretože ťa milujem. Potom som stal z mŕtvych. Ja som cesta, pravda a život. Ja som Ježiš. Neprišiel som ťa odsúdiť. Prišiel som ťa vrátiť späť do života. Spoľahni sa na mňa. Ja ti odpustím. A dám ti večný život. Milujem ťa. A toto všetko som urobil, aby som s tebou mohol mať vzťah. Budeš ma nasledovať?